Vítajte pri ďalšej časti nášho seriálu, kde si predstavujeme fotovýbavené značky Nikon. Ja som si pre vás pripravil krátke predstavenie fotoaparátu Nikon D500, ktorý bol pred pár týždňami predstavený ako líder triedy APS-C fotoaparátov zrkadloviek značky Nikon. Musím povedať, mal som ho na pár dní a celkom ma očaril, preto si teraz povieme niečo ohľadne jeho vybavenia, plus na záver nejaké tie praktické skúsenosti a pár záberov, ktoré som s týmto fotoaparátom vyhotovil. Nikon D500 je líder v oblasti APS-C snímačov značky Nikon, bol predstavený pred pár mesiacmi. Vo vnútri obsahuje 21 megapixelový snímač veľkosti APS-C. Je vybavený novým Xpeed 5 procesorom, ktorý v tomto vybavení zvláda 10 záberov za sekundu. Veľkosť RAW-u je neuveriteľných 200 záberov RAW. Priznám sa, nepodarilo sa mi tento buffer naplniť pri sériovom snímaní až do momentu, kým sa nezaplnila pamäťová karta, v tomto prípade XQD-čka, ktorá je tu v tomto fotoaparáte. Čo sa týka samotného tela, je to naozaj profi telo, je to väčšie telo, veľmi dobre sedí v ruke. Štandardne, ako sme u Nikonov zvyknutí, čo sa týka rozmiestnenia tlačidiel, v profi triede sa v podstate nič nezmenilo, s výnimkou jednej veci, čo chválim konečne, tak ako u D5, je tu samostatné tlačidlo na zvyšovanie ISO citlivosti. Zo zadnej strany, keď si pozrieme, tak tu došlo k drobným zmenám, ktoré ale naozaj môžem takisto len a len pochváliť. Štandardne z ľavej strany máme štandardné rozmiestnenie tlačidlo, pribudlo tu jedno programovateľné tlačidlo FN2, a jedna veľmi, veľmi dobrá vec, pribudol tu viacmerný joystick s potvrdzovaním po pritlačení. Na čo je to dobré? V prípade autofokusu si viete pomocou tohto joysticku veľmi prirodzene, máte to priamo vedľa opierky na palec, si viete bez problémov vyberať ostriaci bod. Potlačením automaticky prechádzate na stredovú skupinu, respektíve stredový ostriaci bod. Je to veľmi intuitívne a naozaj aj pri športe, aj pri rýchlej akcii dokážete veľmi, veľmi rýchlo si vyberať ostriaci bod a dá sa povedať, že týmto fotoaparátom naozaj ani jeden záber vám neunikne. Čo sa týka slotov na pamäťové karty, tento fotoaparát je vybavený dvoma slotmi. Jeden je na nový typ XQD, tak ako Nikon predstavil pred pár mesiacmi, respektíve pred pár rokmi. V tomto prípade druhý slot je na štandardné SD karty alebo SDXC karty. Ja som tento fotoaparát testoval so 128 GB kartou s nejakým zápisom 100 MB za sekundu cca. A bez problémov, aj s touto kartou som dokázal bez problémov sériové snímanie 10 záberov za sekundu bez problémov zvládal. Čo chválim z pohľadu ovládania, určite tak ako v D5 novej, po zapnutí fotoaparátu sú podsvietené tlačidlá po ľavej strane. Je to veľmi dobré, pretože veľakrát pri fotení v tme hľadám, ktoré tlačidlo je, zamknú fotografiu, prípadne zoom, plus, minus. Nasvietím a hneď vidím, ktoré tlačidlo potrebujem stlačiť. Je to veľmi intuitívne a naozaj je to veľmi dobrá vec. Budem veľmi rád, keby toto Nikon dával aj do nižší tried fotoaparátov, nielen do tej najvyššej triedy. Čo sa týka výkonnosti ISO, tento fotoaparát má natívne ISO v rozmedzi 100 až 51 200. Rozšíriteľná tá horná hranica je až 1 640 000, to dá veľmi silné pochybujem, že budú použiteľné zábery. Čo sa týka spodnej hranice, tak pri low 1.0 je to ISO 50. Samotná kvalita fotografií pri vyšších ISO je v podstate veľmi porovnateľná s nižšou radou Nikon D7200 až do nejakej hranice 6400 ISO. Na 6400 do hranice 25600 je D500 viac než výborná, aj keď zase musím podotknúť, nevyprodukujete zábery, ktoré by bolo možné vytlačiť na väčší formát. Je to skôr pre web, dokonca aj v postprocese pri redukcii ISO ten záber nie je úplne 100%. Dá sa to očakávať, do 6400 môžete sa úplne spoľahnúť. Autofokus na tomto fotoaparáte je úplne famózny. Má 153 ostriacich bodov, z čoho 99 je krížových. Je to neuveriteľná hodnota, rýchlosť zaostrovania je neskutočná.
Nestretol som sa s jedným jediným záberom, kedy by mi autofokus nestíhal pri približovaní, pri približovaní objektu smerom ku mne, pri odzumovaní, aby som ho mal stále kompozične v poriadku. Fotoaparát zaostroval neskutočne rýchlo, 10 záberov za sekundu, sami uvidíte, je to naozaj, môžem len a len pochváliť, a v tejto oblasti momentálne si myslím, že Nikon v tejto oblasti momentálne nemá konkurenciu. Čo by som ešte určite chcel povedať, tento fotoaparát je veľmi, veľmi dôstojným, ak nie naozaj lídrom. Je veľmi dobrým, veľmi dôstojným nástupcom starej Nikon D300SK alebo D300. V tomto momente by som naozaj všetkým tým, ktorí fotia na starú D300SK, veľmi intenzívne zvážil a odporúčil upgrade. Ja osobne s týmto fotoaparátom sa budem veľmi ťažko lúčiť a budem veľmi intenzívne zvažujem jeho kúpu, nakoľko oproti D7200 je to naozaj obrovitanský skok dopredu. To by bolo dnes v krátkosti všetko a vidíme sa pri ďalšej recenzii značky Nikon.